Môžem vedieť, čo hovorí ten pes. A to viete, vysiela naživo? To už teraz je naživo, aj vy ste naživo. Už ste tam, zakývajte. No tu ste. No. Ahojte, nazdarek. No a odkiaľ voláte? Z Partizánskeho. No, tak všetci sem do Partizánskeho. Všetko ide naživo. Vážne, a na Facebooku bude. No aj na Facebooku. Matovi není dobrý. A treba teda Fica. Fico je lepší. Balčíkom zakryjú, kto koľko zoberie. Nič sa tu nedeje iba tak. Jedna vec je, čo je na papieri, aké sú zákony, a druhá vec je, aké sú tie vesmírne zákony. Severoatlantická aliancia. V článku 1 každý jeden konflikt sa bude snažiť urovnať mierovou cestou a zdrží sa použitia sily. Očividne sa teraz tak nedeje a vyzerá, že snahy tejto aliancie ísť mierovou cestou sa vôbec neukazujú. Bez toho, aby Rusko prestalo bojovať, sa nedá rokovať? Ale rokuje sa permanentne. Máme na to, minulý týždeň som bol v New Yorku, Bezpečnostnej rade OSN, na valnom zhromaždení OSN, Rusko bolo prítomné. Teraz som bol v Indii, v Dili, včera som sa vrátil z cesty, bolo stretnutie G20, bol tam aj minister zahraničných Lavrov. Permanentne sa rokuje, Rusi majú spätnú väzbu od celého sveta. Celý svet, okrem 7 krajín, ktoré hlasovali pred 2 týždňami v New Yorku, považuje Rusko za agresora. Rusko má toľko rokovaní, koľko je len treba. Len Rusko ignoruje všetky výzvy, ignoruje to, že porušuje medzinárodné právo, porušuje chartu OSN. Jednoducho, tých rokovaní je vyše hlavy, ale napriek tým rokovaniam proste Rusko stále útočí. My chceme dráždiť hada bosou nohou tými atomovými zbraňami, alebo čím vlastne, o čo tu ide, to Rusko my chceme poraziť? My? Čína, India, Irán, Brazília nepodporujú postup Západu. Our position on the Ukrainian crisis is that all territorial integrity need to be respected and all international law need to be respected, and also as well as the legitimate security concerns of all countries. Najviac finančných prostriedkov tej pomoci dalo práve Slovensko. Chceme byť tí, ktorí použijú naozaj tú atomovú zbraň a dosiahneme ten úspech. Sme dezinformátori. Slovensko je vlastne zaplavené dezinformáciami. Každý normálny si hľadá informácie, spája si. My všetci, čo tu stojíme, možno čest výnimkám, tí, čo sú narodení po roku 2000, my všetci sme boli naučení používať logiku, hľadať súvislosti. Takže sa nemôžeme čudovať, že Slováci pátrajú, hľadajú a skúmajú. Nie je to vojna, ale je to vojnový konflikt. Teraz into PS, inti pangarti, čo sú to, tam. No, ešte majú plienky zasušené na ryti a už bude mudrovať a hintej Šimeček. On ide teraz poručať, Darebák, otec Darebák, jeho otec, v živote nerobil, len s politikou, len štve národ. Opýtam sa takto. Sme partizáni? Takže sme partizáni, elita národa. Na čo to tu robíme? More sa skladá z kvapiek. A keď nás bude viac, tak vytvoríme to more. Otvárame oči všetkým naokolo. Som regulérna, čistokrvná, obyčajná žena. Čo myslíte, ako nás informujú? Samé klamstvá. Chemtrails, ekonomické sankcie voči Rusku posilňujú Rusko, ale nás ničia. My sme totiž mieroví štváči, viete o tom? Áno, sme. Gender ideológia. Najnovšie v Kanade chcú zaviesť eutanáziu detí bez súhlasu ich rodičov. Tam už podsúvajú červíky. Majú zrušiť ročníky a predmety. Kurikulárna transformácia. Nevstupujme do svedomia očkovaným ľuďom. To práve oni chceli, podajme im pomocnú ruku. Vypadni vláda, vypadni Čaputová. Máme kopu dezolátov. My sme boli dobrosrdeční, aj prajní, aj všetko, čo k tomu patrí. Za 30 rokov nás naučili sa len predbiehať a týchto mladých našich, ktorí sa chodia učiť do zahraničia na tie prestížne školy, tak tí prídu takí vymletí stade s prepáčením. Nemôžeme vyjadriť ani vlastný názor. Jeme otrávené potraviny, všetko s nami dorábajú.
Dobre. Vám ďakujem všetkým. Fakt ďakujem. Takže uvedomte si, že naši psi a ja, že som kokot v parlamente